Ďalej bola diskusia k aktuálnej epidemiologickej situácii vo firmách, kde vnímame ako problém ustanovenie vyhlášky hlavného hygienika, ktoré definuje úzky kontakt aj na kontakt 15 minút v rámci interiéru s pozitívnou osobou. Napríklad vo výrobnej hale by sa nám mohlo stať, že jeden nakazený nám pošle do karantény množstvo nezaočkovaných zamestnancov, ktorí v rámci výrobnej haly v interiéri s ním boli v kontakte, čo je v budúcnosti vážny problém. Tu prislúbil minister isté zmeny. My sme zároveň požiadali, aby sme mali kompetenciu zisťovať, či je zamestnanec zaočkovaný alebo nie je zaočkovaný na pracovisku. A rovnako tak dávame do pozornosti aj kompetenciu, ktorú majú v mnohých zahraničných firmách a pýtajú sa na to, prečo to nemôžu mať na Slovensku. A to nariadovať povinné očkovanie, respektive vyžadovať očkovanie pri vstupe na pracovisko. Vieme, že je to bežné v Spojených štátoch. Vieme aj to, že práve americký minister vyzval amerických zamestnávateľov, aby takúto svoju kompetenciu aktívne využívali. A my si nemôžeme dovoliť postupovať inak, napriek tomu, aká je situácia v povedomí občanov Slovenskej republiky, pretože pôsobíme na jednom trhu svetovom a pokiaľ inde budú schopní plniť svoje záväzky a my nebudeme, pretože budeme ľudí v karanténe, tak to má dlhodobý dosah potom na zamestnanosť aj na ľudí samotných a samozrejme na firmy. Takže to si v budúcnosti nemôžeme dovoliť. Takže to je takisto jedna z požiadaviek, ktorú sme predniesli.